A ako sa dvaja ITčkári bavia? Čo máš nové? Ty počúvaj, mám novú frajerku. Včera som si išiel domov a už začalo to byť naozaj veľmi také, také veľmi fajn. Tak som mu posadil na stôl, lenže tam som mal nový počítač, tak som mu dal na bok. Ty máš nový počítač. Ja, ITčkári, a toto vás neminie do konca.